Obec Domaníky je malebná rázovitá obec ležiaca v doline potôčika Štiavnička v Krupínskej výšine. V súčasnosti tu žije okolo 200 obyvateľov. Na území dnešnej obce Domaníky bolo popolnicové pohrebisko lužickej kultúry z mladšej doby bronzovej. Obec sa prvýkrát spomína už v roku 1135. Nachádza sa tu aj národná kultúrna pamiatka Kostol svätej Margity, postavený v roku 1929.